A video len to zapol a ten úplne utekal. A pustím viacej vodou. Divokos. A fakt by ste si mali dať skôr toto. Lákol to na všetky strany. Au, jau. Ty vole, a už hodil bobek. Ty vole, to nech ani to nevidí, lebo vás tu zabije. Myslíš, že stačilo, nie? Ja si to zoberiem, chlapci. A toto? No piči! Kurva, že je koľko na to teraz. Bojí sa tak strašne. Oni vyserú tak veľké hovno? Hej. To už musím mať pripravené, ne? Počkej, odkiaľ? Nechaj ho, tak on možno skočí ešte ten vodu, nie? No. Super, takže hovienko je už v kanáliku. No, to sa spláchne. Pusti na neho poriadne.